Za vami posledný skupinový zápas, aký to bol duel a do akej miery ste možno cítili tú dôležitosť zápasu o prvé miesto? Tak hlavne ako sa vyjadril tréner, my sme sem hlavne si prišli natrénovať nejakú hru. Čo sa týka zápasu, konkrétne prvá tretina úplne zaspatá z našej strany a potom sme sa už do toho nejako dostávali, ale super si udržal ten náskok, aj v šiestich sme to skúšali, bohužiaľ nám to nevyšlo a to vlastne rozhodlo ten zápas. Je to v niečom iné hrať proti juniorom, proti chalanom do 20 rokov? Tak Vítkovice sú veľmi dobrým súperom už od mládeže. Prakticky konfrontovali sme sa na každom turnaji, na ktorý sme chodili na zahraničný. Hrali sme s nimi aj minulý rok, takže určite oproti mužom by to bol rozdiel, ale myslím si, že chalani sú tiež veľmi dobre kondične pripravení aj herne, čo bolo vidno vlastne na prvých dvoch góloch, kedy nás kompletne rozobrali našu obranu a proste im to tam padalo. Počku, určite sledujete tú vedľajšiu skupinu. Máš tam niekoho, s kým by si zahral? Trošku sledujeme. Priznám sa, že úprimne, ja som pred turnajom čakal, že budeme hrať Gáliu, či už semičku, alebo o tretie miesto, ale necháme sa prekvapiť. Chceme sa hlavne sústrediť na našu hru. Díky, nech sa darí. Gratulujem k víťazstvu v skupine, do akej miery zväzovalo ruky to, že viete, o čo hráte? Nám to nezväzovalo ruky, prišli sme sem vyhrať a to je všetko. Super, bol evidentne dobre na vás pripravený, bola to možno takticky zviazanejšia partia, vyhovovalo by vám viac asi naháňanie sa hore-dole? Neviem, ako vedeli sme, že toto bude najťažší zápas v skupine, ale boli sme, myslím si, dobre pripravení, technicky sme boli lepší a zápas sme celý čas kontrolovali, takže nejaké tie chybičky sa stali, ale to sa stane vždy. Čo vedľajšia skupina, určite ju sledujete po očku, s kým by si zahral? Fúha, neviem, Gáliu by som skúsil, tam sú nejaké hviezdy, tak tam by som to ako videl. Díky moc. Nech sa darí.